toto je aké maki? Toto konkrétne, čo ste teraz... To je základné uhorky. Kappa maki sa to volá? Áno. Viete prečo volá sa kappa maki? Lebo vraj je to príbeh z mytológie? Neviem, je tam nejaký... No, kappa je ako také monster, neviem, také... Vodník, nie je to vodník, alebo trpaslík nejaký? No, také býva okolo rieka. On má rád horky, preto. Aha. Kappa má rád. Aha, má rád horky. A môžem sa vás opýtať, vy, vaši priatelia, keď ste im teda viackrát asi už pripravili takéto skvelé maky, povedzme, aj oni si už zakúpili takéto nárade a už aj oni si to robia doma? Áno. Aj naši priatelia už si kúpili, alebo aj dostali do daru. Áno. A ešte o tom predstavenia som sa chcel opýtať, vlastne ako často hrávate túto hru, kde aj pripravujete sushi a maki a takto zabávate vlastne ľudí? Ono to je v divadle vždy tak, že spočiatku, keď vznikne predstavenie po premiére, sa hráva častejšie a potom zriedkavejšie pomaly. Teraz, tento mesiac sme ho hrali raz, ale hrávame tak 3-krát za mesiac. Jasné, môžem sa ešte opýtať, Joko, aký je tvoj najobľúbenejší recept, okrem brinzových maki a týchto takýchto slovenských, aký najoriginálnejší recept na sushi poznáš a aký by si mohol povedať? Lebo, ako viete, dostane surové ryby čerstvé, to je ťažké na Slovensku, to je samozrejme. Takže ja očakávam dostať surové ryby, takže ja používam na miesto ryby, ja používam zelenina všetko. A mám rád Californian. Áno, to sme zabudli povedať na predstavení ešte naše recepty. Tak to povedzme ich teraz na túto webovú stránku. Sushiblog.sk. Áno, na Sushiblog.sk odporúčame tento recept na Californian Rolls. Kúpime si v slovenských obchodoch hoci aj falošné krabie tyčinky, čili majonézu, takéto nori a takúto rýžu, to je guľatozrnná rýža z dovozu Slovenska. A my teraz uvaríme tú rýžu, rozdrvíme v miske krabie tyčinky, pridáme tú čili majonézu. Teraz zoberieme si takto, ako Masahiko robí. Potom sezam, no? Áno. Sezamové jadierka. No. Áno. Potom plastové. A na to dáme igelit. No, potom otočiť. A potom to otočíme. Totiž Californian Rolls sú zaujímavé tým, že zvonku bude rýža posypaná sezamovými zrniečkami a vo vnútri bude táto jasa. A tuto nakladieme avokádo, tie rybie, či krabie tyčinky s majonézou, všetko takéto pomiešané. A potom to zarolujeme a to sa volá Californian Roll. Ale napríklad, môžem ešte niečo povedať? Tak curry ja robím. No povedz ty Ty robíš, ale to... Ne, ty povedz. A niekedy ja robím curry, takže green curry paste, potom veľa zelenina, zucchini, cibula, veľa. Baklažán, šampiňón, potom úplne pikantné tak curry, azijské curry. To trošku udusíme, tieto zeleninky s tým všetkým? Potom vnútri sushi maki ja robím. A to sa ako volá? Tento recept? No, takže... Masahiko sushi? Maki? No, v Japonsku my nerobíme toto, lebo my máme skutočné sushi, ale sushi nemusí byť také skutočné, toto nie je v Japonsku. Takže na miesto ingredienty v Japonsku my používame čo chceme. A čo ide do toho brinzového maki okrem brinze ešte? Ste hovorili cibulka a ešte... Ešte kôpor, cibulka, a toto ja robím brinza. Aha. Môžeš robiť brinzové. Dobre, super, takže brinzové maki. Hej, brinzové maki, a kým to bude Masahiko natierať, ja vám poviem ešte tajomstvo toho sushi maki. Že totiž Masahiko mi vysvetľoval, že to je ako dobrá bageta. Že je jedno, čo vložíte dnu. To je na vašej imaginácii, na čo len máte chuť. Dôležité je, aby bola dobrá chrumkavá tá bageta zvonku. Čo je vo vnútri jedno. A tak je to aj zo sushi. Čo takto dáte dovnútra, to je na vás. Rybí prst, uhorku a ja neviem čo všeličo. Dôležité, aby bola kvalitná riasa a dobre urobená rýža.
A máte povedzme v Bratislave alebo niekde inde na Slovensku nejaký obľúbený sushi bar, aj keď asi nebude asi 100 km od mora žiadny? U nás doma v kuchyni je najlepší sushi bar.